Keď sa povie Rumunsko, väčšinou ľudí napadnú ako prvé dávne príbehy späté s grofom Drákulom. Táto krajina nie je len o upíroch a v skutočnosti ponúka neskutočné množstvo očarujúcich miest, ktoré som spoznal na jar 2023. Okruh výletu, ktorý začal na Slovensku, smeroval do srdca krajiny k opäteným sídlám, cez lesy a vrcholky majestátnych Karpát až k Čiernemu moru, pričom sa navštívili takmer všetky kraje Rumunska s výnimkou regiónov Maramúrež, Bukoviny a Moldavska. Cesta za spoznávaním Rumunska viedla zo Slovenska cez Maďarsko až k jeho hraniciam. Tu sa prešlo regiónom Kryšany a prvou zastávkou sa stalo jedno z najväčších miest krajiny, Sedmohradský Kluž. Súčasný názov mesta má ešte prívlastok Napoka, čo odkazuje na dátske sídlo, ktoré tu existovalo v 1. storočí nášho letopočtu. Naproti tomu Maďari, ktorí tu tvoria výraznú menšinu, stále volajú mesto ako Koložvár. V meste so zachovalými pamiatkami vznikla nielen koložvárska kapusta, no narodil sa tu aj významný uhorský panovník Matej Korvin. V blízkosti Klužu sa rozprestrá najmalebnejšie krásové pohorie Karpát, ktoré nesie pomenovanie Apuseny, čo sa dá preložiť ako západné vrchy. Súčasťou Apusenského prírodného parku je Kejle Turzí, čiže turcká roklina. Jej dĺžka dosahuje takmer 3 km a stene skal jurských vápencov dosahujú miestami až 300 metrov. Krasová roklina je plná jaskyň a domovom ohrozených druhov rastlín a živočíšstva. Červená turistická trasa vedie po obvodoch rokliny, pričom 9-kilometrový okruh sa dá prejsť do 4 hodín. Rumunsko má bohatú históriu v ťažení nerastov. Kým v 19. storočí sa stalo významným producentom ropy, tak v stredoveku a v novoveku vynikalo ťažbou soli. Hlavným lákadlom mesta Turda je jeho slovná baňa Sajna Turda. Baňa sa skladá z viacerých častí, ktoré slúžia rôznym účelom. Kým Rudolfová hala sa stala lodnopárkom s ruským kovom, v bani Terézie sa dá člnkovať a v bani Gizela sa poskytujú zdravotné procedúry a wellness. Stredoveké Uhorsko boli pozvaní osídlovať cudzinci, medzi ktorými boli aj Sasy. V srdci Sedmohradska si tak založili svoje dediny s typickými kostolmi. Tie v priebehu novoveku získali nutné opevnenie, aby sa uchránili osmanským nájazdom a zároveň sa v dôsledku reformácie premenili na evangelické. 7 vybratých kostolov bolo pre svoju jedinečnosť zapísané na zoznam UNESCO. K najkrajším chrámom patria tie v dedinách Piertan, Arkita, Viskry, Homorod a Saskis. Následujúcou zastávkou, ktorá je taktiež zapísaná v zozname kultúrnych pamiatok UNESCO, bolo mesto Segešvára. Opevnená saská citadela so stredovekou atmosférou býva označovaná za Perlu Sedmohradska. Segešvár, ako sa mesto nazýva po maďarsky, je rojskom valašského kniežata Vlada Cepeša, ktorý sa stal predlohou románového grofa Drakulu. Medzi najznámejšie pamiatky Segešvári patrí hodinová väža s výhľadom na mesto a bašty mestského opevnenia pomenované podľa cechov, ktoré sa starali o ochranu mesta. V tieni vrcholkov Karpát, cez ktoré vedú priesmyky s obchodnými cestami, vybudovali v južnom Sedmohradsku stredoveku Sasy mesto Kronštát, ktoré je známe ako Brašov. Mesto patrí k najnavštevovanejším turistickým cieľom krajiny. Väčšina návštevníkov obdivuje stredoveké opevnenie a barokové staré mesto s typickým nemeckým námestím, ktorému dominuje gotický čierny kostol. V okolí Brašova sa nachádza najpopulárnejšia pamiatka krajiny na vysokom kamennom ostrohu obklúčený majestátnych hôr týčiaci sa hrad Bran, ktorý je známy ako Drakulov hrad. Románové sídlo upírskeho grofa sa malo nachádzať na severe krajiny pri Borskom priesmyku, čiže priesmyku Tihuca. V tomto regióne sa však žiadna hra nenachádza a preto turisti navštevujú Bran, ktorý naozaj patril krvilačnému kniežaťu Vladovi Cepešovi. Ďalšia zastávka už ležala na druhej strane Karpát v regióne Veľkého Valašska, čiže Munténie. Údolí rieky Prahova dal v druhej polovici 19. storočia vybudoval rumunský kráľ Karol I svoju letnú rezidenciu, ktorá je známa ako zámok Peleš.
Pamiatka v horskom prostredí, obklopená anglickým parkom, pripomína bavorské zámky a má bohato zdobený interiér s množstvom starožitností. Ďalším navštíveným regiónom Rumunska bola Dobruďa, ktorú od Valašska oddeluje mohutný Dunaj, ktorý neďaleko v delte ukončuje svoju púť v Čiernom mori. Najvýznamnejšie mesto pobrežného regiónu je Konstanca. Prístavné mesto bolo osídlené už v staroveku Grékmi, ktorí na tomto mieste založili sídlisko Tomis, kde zomrel básnik Ovidius. Medzi hlavné pamiatky mesta patrí mešita Moskva Karol a kasíno na nábreží. Bukurešť je rušné a chaotické dvojmiliónové hlavné mesto Rumunska. Obchodné a vládne centrum krajiny je plné kontrastov. Kedysi malo mesto prezývku Páriž Balkánu či Malá Páriž pre široké a dlhé bulváre lemované stromoradím. Na týchto tepnách mesta sa nachádzajú významné stavby ako rumunské Aténeum či Víťazný oblúk. Zelené mesto dotvára aj príjemné vidiecké múzeum, v ktorom sú aj špicaté maramúrežské kostoly a starúčké chalúbky z celej krajiny. Krása mesta je však zjazvená všade prítomnou sivou farbou betónovej zástavby z čias Čaušeskovej diktatúry. Za tejto éry bolo výrazne prestávané historické jadro, z ktorého zostal už len zlomok. Naopak najvýraznejšou budovou tohto obdobia sa stal parlamentný palác. Otvoreniu druhej najväčšej administratívnej budovy sveta sa už diktátor nedožil, no bol v nej napríklad král popu Michael Jackson, ktorý pre zmenu z balkóna pozdravil mesto slovami Hello Budapest. Nasledujúcou zastávkou mala byť fotogenická Transfagarašanská cesta, ktorá sa klúkatí v najvyšších polohách Karpát. Keďže bola v čase výletu ešte uzatvorená, ďalšie kroky smerovali do kláštora Horezu. Pravoslavný kláštor zapísaný do zoznam UNESCO leží v regióne Oltensko, čiže v Malom Valašsku. Chrám vznikol na konci 17. storočia a je typickým predstaviteľom brankovanskej architektúry, ktorá sa odtiaľto rozšírila na Balkán. Spomenutý Balkán od strednej Európy kultúrne oddelujú Karpaty. Tie v Rumunsku vytvárajú veniec, v ktorom sa nachádza región, ktorý má mnohé pomenovania. Maďarčina ho nazýva ako Erdej, čiže lesnatá zem, latinčina ako Transylvánia, čiže zem za lesom, a napokon slovenčina vychádza z nemčiny, ktorá ho nazýva ako Sedmohradsko. Toto pomenovanie je odvodené od 7 saských miest, medzi ktoré patria Bystrica, Brašov, Kluž, Médiaš, Šrebež, Šegešvára a Sibiň. Práve posledné zmienené mesto bolo kedysi aj hlavným mestom čiastočne nezávislého sedmohradského kniežatstva. Citeľná hlboká nemecká stopa poznačila vzhľad krásneho mesta s mnohými chrámami a útulnými námestiami. Poslednou sedmohradskou zastávkou sa stala Hunedoara, známa ako aj Huňadyho hrad či hrad Mateja Korvína. Pamiatka obklopená industriálnym nepríjemným prostredím, avšak samotný hrad je malebný. Jeho hlavný goticko-renesančný výzor získal v 15. storočí, keď ho vlastnil uhorský panovník Matej Korvin. Ďalším navštíveným regiónom Rumunska sa stal Banát. Je to etnicky rozmanitý kraj známy ako Dolná zem, ležiaci na hraniciach Srbska a Maďarska. Metropolou Banátu je Timišvára, čiže Temešvár. Pútavé mesto sa stalo dejiskom mnohých dejinných udalostí. Po vrcholnom stredoveku to bol sikulský zeman Juraj Dóža po porážke roľníckeho povstania korunovaný za kráľa sedliakov, takže bol posadený na rozžieravený železný trón, na hlavu bola položená rozžieravená železná koruna a zaživa bol roztrhaný, pričom jeho najbližší spolubojovníci museli ohlodávať jeho telo. Z neskorších udalostí sa vyníma počiatok rumunskej revolúcie v roku 1989. Po opadnutí tureckých vojen bola Dolná zem vyľudnená a preto ho prišli osídľovať aj Slováci.
V súčasnosti žije väčšina z 20 000 Slovákov práve v Banáte, a to v podhorských dedinkách Bihorskej župy a pohraničnom mestečku Nadlak v Aradskej župe, kde končí aj výlet po Rumunsku. Približne polovicu obyvateľov Nadlaku tvoria Slováci, ktorých kultúru tu zachytáva Slovenské etnografické múzeum. Rumunsko je krajina, kde som zavítal k podobným lákadlám ako tým, ktoré sú na Slovensku, a to za tajúplnými hradmi, do hornaté zalesenej krajiny, k očarujúcim mestám a zachovaným vidieckým stavbám. Avšak je to odlišná krajina opradená povestami. Niektorí príbehy sú vymyslené úplne a iné nemajú k pravde ďaleko, no všetky potvrdzujú povesť krajiny, že ide o jeden z najtajúplnejších kútov východnej Európy.